Shadow of Mordor. Takže pomaličky sa zlepšujeme, plníme questy, predchádzajúcej časti som sa snažil... Kokos, to je jaký golem? Toľko toho mám prejsť? Však ma to zadrbe jak nič. Ty vonč. Ja si nevšimaj. I'm just passing by. No asi si ma všimol. Kurňa! Aj, aj, aj. Ale piče! Asi sa mu moc nelúbim. Uíí, tento padačik zbožňujem. Dobre, čo tu mám? Aha, počkaj, to je Redback. Jasné. Dobre, takže neviem, či som už robil tie misie, ale asi ešte nie. To je proste Uruk. S ktorým sa dohodnem. Maybe I'll grant your request in your miserable life. No. It was just a... Look, those slaves are no match for the Orc army. Their schemes as rotten as barrel fish. Ratbag can teach you the ways of the Orc. Ratbag can make your plan work. Čo mám stlačiť? Toto zbožňujem, keď mi tam dajem takú čiarku. Prčíc. No jeba na to, dobre. Nedá sa mi to vypáť! O! Čo som to stlačil? Kere. Aha. Jasné. Dobre, takže musím si zohnať punťa. Aby som hen sehal potom do série. Jasné, takže... Táto Krysa mi pomôže získať... Dobre, takže čo som to chcel? Tento Krysak mi pomôže... Those slaves will stab you in the back. At least an Uruk will stab you in the front. Zistiť pozíciu Varchifov, čo sú vlastne najvyššia pozícia. You want to kill the captain, and somebody's got to take his place. Somebody like Ratbag. So this Goroth is in charge? Of this camp, yeah. But he's no war chief. They answer directly to the Black Hand. I'll show them all when I'm in the Black Hand's inner circle. Becoming a captain is just the first step
of Ratbag's plan to become a war chief. Then prepare to step hard on his neck. How did you get free, scum? None of him. Get the ranger, not me! He's a much easier target! His sword's broken! Leave the vermin alone! And face me, Uryx! Oh, pekne si prišiel. Dobre. Ďalej by sme mali doraziť. Hej, nehaj ho. Daj mi šipy. Visualize your goals. Gorov's been out for Ratbag for years. Smug piece of dung he is. We come to blows as far back as Ratbag can remember. Still, Ratbag never wins. Mám ho obsadenú, mám. Dobre. Last time, he kicks Ratbag into the Caragor pit. All the others laugh as the Caragor bats Ratbag around like a yarn ball. Oh, that Gorov's gonna pay. Smug. Takže ten Gorod, Ratbag má si mne vybavené účty. And let me guess, you think I should open those pens? Gorov's always in there, never leaves, ever. Wonder where he pees. Oh, that explains the smell. Keep out of sight. I'll see that your captain gets demoted. Splendid plan. You kill, I wait. That's military genius, that is. Dobre, takže teraz mám nájsť, kde je ten Gorod. A keď sa mi ho podarí nájsť, to klasika, dostanem za úlohu. Jasné, betu. To si spomínam. Tu sa prepližíme. Bome ho. Počkaj, nie. Neukáže. No jasné, že. Koľko je tu archerov? Iba jeden. Dobre, no to by bolo. Ah, dobre. This looks like a good spot to get some shut-eye. Gorath will kill you if he catches you napping. Gorath never comes here. He's always by the hunting camp. Gorath's in the hunting camp. So that's for him always being in the same place. Teraz mi jen tí dvaja typkovi prezradili. He fears his own beast. Fear is a powerful tool, Talion. Let's put Gorath to work. Že ten Gorath je vlastne v nejakom kempe, no takže poďme na to. Počkaj, tam je zlo... Nie, mo červená, modrá. Ničko. No jasne. Pekne. Dobre, takže... Sorry, ľudkovia. Ale sakriš, čo som slepý. Hej, zabij ho! Sa už bojí.
A teda... Čau, Kogorok. Dobre, a teraz Redback. Pápa. Nové brnčo? Či? Nie. Hovoria, že... Nechápajú? Kecali, že... And when you're done with that, I've got more bodies for you to carry. Meet me at the crossroads. An old friend there is about to lose his head. Dobre, tak proste, on prišiel, že potrebuje, aby upratali mŕtvolu, že oni už neberieme príkazy od žiadnych šmejdov, no ako od Redbacka. Dobre, o zasadenie sa pekne. Resurrected by a wraith, now I am working with an orc. What could possibly be next? We must use the weapons of our enemy against him. The orcs hate each other almost as much as they hate us. Že najprv ma oživí Wraith a teraz pracujem spolu s Urukom. No ale čo som chcel povedať, takže vlastne ten Redback prikázal tým dvom, že majú ísť upratať mŕtvolu hentoho. Aha, nový. Dobre, takže že majú ísť proste upraté mŕtvolu hen toho a oni, že neposlucháme príkazy od takého doslova, že šmejda, jak si ty, že čo nám bude ešte rozkazovať a potom tam hodil to ucho vlastne toho typka a hneď zistili, že vlastne majú nového kapitána. Normálne nechápu, že ako sa jemu podarilo zabiť hen takého, lebo videli ste, to bol proste obor. No ale keď sa bojí vody, o, vody, piče. Karagornov. Treba oplatí sa zisťovať slabosti. No, artefakt je tam, niekde v jaskynke, či kde. Ale ja idem tuto... prerušiť triál. To je nejaký... jak by som povedal. A keď Urukovia bojujú o tú onu. Ale, toto ma bude srať furt, no veď za to. No. Dobre, takže môj obľúbenec, Ukrom the Unclean. Dobre, poďme na to. No jasné. Stop wasting time and open that cage. Ty kokso, dobre. Ty kokos. To jen tak dal dole rýchlo punťa. Dobre, toto počkáme, kým sa mi doplní. Vylezeš? Nedoplnil. Aha. Back, you beast. You. Prečo máš plné HPčka? I've waited long enough. Blade!
nějaká burinka. Kde je, tu je. Dobré. Ale on se zase doplnil, to je taký kus Lombarda. Další. Ghoul Slayer. Hezky. Ale no. Máme. A pojď, dorazíme si ho. Nějaká pěkná runa mi z něho teraz už padne. Aha, on je mnohý styl. Ale no. Ty by si zdrhal, kamo, tu máš takto. To pome. Pápa. To bude pekná runa, už má 15 power. Your reign of terror ends. I'm too sharp for that trick. Put. Druhá. Ahoj. No škoda, tak oho, pekne, lukostrelecký. No veš, veš, kamo, stíháš. Sorry. Ja nerad. Dobre, ideme dál. Lepnáš Dobre, takže, čo sme chceli teraz? Aha, nové vecičky máme, hezky, ale ja som chcel ísť toto tu kuknúť, čo to tam je. Dobre, otočka naplno. Fú, 500, op, ujojojojoj. Počkaj. Mapka. Five flying creatures. Kde sú tu nejaké lietajúce zmrtky? A hunting, hunting chair, oho, oho. Jedna. Je ďalšia, je ďalšia. Počkaj, nejakého. No jasné, poď. Dobre. Takže večko. A kde sú ty? Ty špiny lietajúce. Tuto niekde poletovali. A jumpni to. A kafra na to. A. Čau, kluku. To je jaký malý ajverník, ty kokos. Oj, ja som dobré. Aha, aha, jaký on. Dobre, ďalší. Ešte dvoch, aha. Ale no, nešer ma. Pome, vysávaj. Daj mi šipy, dobro. Poď sem, poď sem. Hej! Dobre.
palit čip na sereš ma. Kto to tu po mne strieľa šipy? No poď. Dobre. Ďalšie vysávanie. Teraz z druhej strany. Dobre, teraz sme chceli... Netopiere, kde sú? Netopiere, netopiere. A? Ešte koľko? Ešte jedného. No. To sluníčko mne tu sere. A? Tam bol. Nie, je to... Nie, tu boli veľa nejaké listy. Dobre, no nevadí. No. Červený, ten potrebujeme. Aspoň sa mi zdá. Čo? O nie, tam je Hafan. Remember me? You left me for dead. You've got about 5 minutes left to regret it. Kluku, jak si som ti pekný tuning spravil, to som ani nevedel. Počkaj. Ja potrebujem nejaké netopieriky, sú to? Není, sakriš, no nevadí. No čo, ja ti to takto teraz drhnem. No poď sa. Čau. We'll meet again, Ranger. Ale čo, prosím ťa, čau. Veľké slova. A prd správy. Dobre, čau. A sakriš. Ty kokos, to iba hen tak parvá. Dobre. No čo sme to vzdi, aj ten. Ten Ithin, či čo to tam bolo. Nie Ithin, to bol artefakt sa mi zdá. Vypneme ťa, kluku, neodpravuj. Čau. Dobre, ten artefakt bol... Tu? Oho! Oslabené múry mám. Len tak ničiť, aby som ich zničil. Mám, vystreliť do nich, aby som ich zničil, no. Gosh. Wow. Ty kokos. Graven Idol represent Morgoth. Aha, čiže to je nejaký čudný boh, ktorému robili obety. Dobre. Ukáž memory point, kde bude. Tuto v sukni, či na hlave, na gebuli, jasné, že... Dobre, ja to, ak chcete si to prečítajte, mne sa to nechce, ja som lenivec. Dobre, ideme ďalej. Morgoth, the first... Matka. Dobre, jaskyňa je... Fú. Počkať, mohli by sme ísť. Fú, tu je už celkom dosť aj questov. Tam je hlavná questová linia. Ale ja by som mohol ísť túto kuknúť, pretože túto som toho dosť neporobil. No počkaj, musím si to označiť, takže najprv Watch Tower. Dark Lord of Middle-earth. No, nie je to tak ďaleko. Sauron was his servant, and was loyal to the end and beyond. Oha. Keby som nebol slepý, tak ho aj trafím. Dobre.
Hunting challenge máme ďalší hotový. Koš, čo máme burinku. Morgulbats, koš. Wow, jaké sú halusné. Karagor, aha, takto si môžem pekne... Krysy... Pekelný... O, mušky... Go, ty kokos... Čo? To sú... zväčšení pavúci, zlí, inteligentné deti, Spider Queen Shelob. Jaká pavúčie kráľovná Shelob, to keby tu dali... To by bolo niečo krásne. No ja musím stať je to. Ale máme tu... Akurát... No, jak by som povedal, shit happens. Pretože tu máme bielu a zelenú rastlinku, ako potrebujem červenú a modrú. Dobre, toto si dáme takhle narýchlo. Trošku... A tam je modrá, dobre, takže bočíme. Ale nie! Neser ma, Ranger. Či jak sa voláš, teraz neviem to je meno, už som zabudol, dlho som to nehral. Nie som najvláčší, mám sklerozu. Dobre, tuto bude presne, jasné. Špeciálna modrá rastlinka. Pome. Dobre, quest by bol. Môžeme ísť ďal. Dobre, už potrebujem len jednu červenú. Ale ja som chcel ísť sem, keď to bočím, čo som napitý. No. Pome, Ranger, pome. Ešte si dáme... Škaj, akú to potrebujem červenú, že? No, same zelené. Ah, jaj. Dobre, takže... Večička by bola tady. A pome si šláhnuť. Kladívkem. Toto... Ako ja viem, že sa opakujem, ale tento efekt sa mi mrdie najviac ľúbi z celej... Máme čekla. Of silver spread through Sauron's land. These towers push away the darkness. Ale tam je ďalší artefakt. Ideme si ho pozrieť do jaskyne. Či sa mrdáme na... Ty kokos, tu toho je. Teda by sme si mohli nehať na ďalšiu časť. A ja pôjdem... Ja pôjdem sem. Sice neviem, či za 30 minút, za 40 sa mi podarí hento všetko porobiť, ale však jeden nikdy nevie, dobre. Climbing the rocks. Á, idem zas Radbagovi pomôcť s jeho povýšením. Vidíte, jak sa to robí? To je šikula. Nájde si kamoša a pomená to. Počkaj, červený som potreboval? Červený, že? Jasné, tretí survival. Complete. No, dáme ďalší. New challenge. Oh, OK. Oho, oho. Tento tu mám modrá tu tiež. Počkaj, bol tam aj modrý, že? Hej, jeden modrý. Ty kokso. Tak to mi to pekne padlo vhod. Takže, poď sem. Tuto modrú burinku si zober. Dobre, poviem. Rozhodol som sa, že sa to posnažím túto spraviť naplno. Ty kde bežíš? Nikoho tu není, nevšimne. Uj, aké rohy má. To by kapitán toto. Do piče. No jasné. Ty a ja, priamo tu, áno. Už to vidím. Teraz ti nabehne celá armáda. No poď. Sám som chcel. No, ale musím ťa pochváliť. Come. Let's see if you've even got a gut to do me in. Oho. No, chlape, musím ťa pochváliť. Musím ťa pochváliť, veľmi. Prvý, ktorý doslova, že nezdrhá.
klobuk dole. Máš môj veľký obdiv. Ukáže tu niekto? Nikto? Ja vlastne, kto by sa objavil. Keď som tu intu zajebal. Oho! Jako je smrť? Počkaj, ale by som... Ale nie, ty si ho zabil. Musel si ho zabiť, čo? Dobre. Väzni oslobodený. Aspoň sa mi zdá. Aha, tam sú hovkači. Počkaj, ale ja potrebujem len tú bielu burinku. A sakriš. Oho. Jak som ťa už pekne vytiningoval, ale chod niekam. No ber tu. A teda... Ale no. Niečo nesmrteľný, či čo? Pomeň, podpal mi ten meč už. Jene. Papa, ale no. Povedz mi, že má jeden šip. Pocem ty smrť. Ale no, ty parchant. On mi zdrhne. To je svinia. On mi zranie. To je mŕtka. Čo je? To je smrť. Ale stržte sa do piče, vy kokoti, jebnutý, retardovaný. Zasi plný. Jaj. Ty sa mi tu takto postaviš? Mám aspoň jeden? Ale... Čau, ty svinia, nebudem nadávať. Ale nasral si ma fakt teda. Ešte, dobre. Dobre, kde sme to boli teraz? Ty kokos! Dobre. Aha. Astral nie je možný? No, dobre.
Tuto by sme to mohli zapitovať. Oheň potrebujem, potrebujem nejaký ohník. Ale veľký. O. Kafra na to. Topijovník. Au! Hej, to fakt? Are you fucking kidding me? Dobre, ja zdrhej, zdrhej, kamiku, zdrhej. Máme tu takú, počkaj. Ty kokos. E party. Počkaj, tuto bude oheň isto. Poďte. I know you've been killing Uruk by surprise, but not me. I will nail your feet to a wall. Ale, kopijovník. Veš. Oheň. Á, dobre, ohník, krása. Poď. Poďte, partia. Všetci. Keď už tak nie je prča. Tomu sa hovorí, že žurka. Dobre, ich to vydrbalo. Tie tvrdé slova. Čau. Nejak ti skončili ty tvoje brutálne tvrdé slova. O tom ako one. Mi priklincuješ nohu do oného, čo? Poď sem. Dobre, si došiel. Dobre, mapka, môžeme ísť. Fast travel. Pokoj by bol, všetko zmasakrované, vyvraždené. Môžeme ísť ďal? Dobre, teraz si pozrieme, aké nové runy som dostal. No, košku, čo je toto? Do luku, no. Hitchu damage o 25%. 5 health on headshot kill, toto by sme mohli vymeniť, koš čo sme dostali. Pekne. No. 9. No to sú epické toto, takže tie nebudem môcť meniť, ale... A dáme si toto radšej. 34% šanca, že mi to restorne 10 health na headshot kill. Dobre, ale ja som chcel ešte toto, ukáž. Toto by sme si mohli odblokovať. No dávaj. No. Jakú máme, ukáž. Head explosion kill. To je aký? No skúsime toto. To si dáme tiež tohto. Nie, ja som chcel... Head explosion kill, dobre. A mečík... Čo mám k meču? Keď trafím je pre zozadu 20%, no zvyšená šanca.
Last chance of durations mission. Wow, čiže nikdy sa nevzdám. Wow. Že restorujem 5 health na kritickú ranu. Keď trafím nepriateľa zo zadu, tak weapon damage o 30%. Dobre, takže asi toto si dám, že nikdy sa nevzdám. A toto by sme si mohli vymeniť za toto. Dobre. Áno, aj toto dáme. Ďalšia runička. A teraz si dáme... Čo si dáme ďalšie? Ty to mám. Combat finishers do extra damage against captains, pekne. Level 5, level 10, toto. Že sa vylečím, keď dám kritiku. Dobre, ľudkovia. Takže, tuto by sme to aj zabalili. Dík za pozornosť. Vidíme sa v ďalšej časti. Prajem pekný víkend. Ak sa videjko páčilo, kliknite lajkač. Ak chcete vidieť viac, tak kliknite na odber. Pekný deň prajem. See ya.